Kde bolo, tam bolo, bola Darinka na ceste v lese. Pozrime sa, jak sa usmíva. Turistka. Povedz nám niečo, Darinka. Na obed má vypracať do lesa na prechádzku. Keď ho volám ráno o 6, nechce ísť. A keď najviac svieti slnko, horko No mračilo je, tak... sa ráno, mračilo. Mračilo. Tebe sa vždy mračí. Až aj tu je chládok. No veď áno, no poď, ideme. Ideme ďalej. Viete, je tam tá reštaurácia ešte. Kde, Darinka? Áno. No tam na tom. No je určite. Televíznej veže. Je určite. Myslíš? Určite. Môžeme tam ísť niekedy a potom tak. Akože hore na Kukamziku a dole zbehnú dole a potom pešo po ceste. No. Či tam jaké kapučínko robia, či dobre. My keď sa spolu stretneme, tak to nemá chyby. nemá chybu. Nemá chybu. Všetko ide, všetko ide. Všetko ide. A ideme ďalej. Ale najlepšie kapučíno s tou čokoládou robia v Eurovej McDonald's. Áno, máš To pravdu. nemá chybu. Aj ozdobného máme. Aj veľká šálka, ozdobné. To nemá chybu. Áno. Ešte jeden pohľad na väžu. Jaké pahýle. No to vietor, jak tu ho v zime, jak fúkalo, polamané sú. Je to také zaujímavé, ale... Áno. By mali urobiť škôlku a posadiť, že? To asi budú robiť. Kto by robil? Prosím ťa. Všetko len zničiť, ale nič obnoviť. No oberaj, oberaj. Čo? Šernice. Není si to, je to maličko, tu není slnko. Nech si zavolám vnúka, ne? Drobné, ale potešia. Áno. Čo to nechám, tak? Človek nech má z tej prechádzky aj osoch. Tak. Okrem toho, že trošku zhodí pár kilov, no pár dekov,